Takže zdravite, Patogamers TV pri 10. parte z Shakes and Fidget. Dneska je to, no proste 12 krát, tak v pohode, som si xpil Elviraka a som získal Drahoka. Takže ideme skúsiť, no klikať. A dal som do pozadia aj hudbu, aby to bolo také náladové. Takže Epic, teda ešte dobre. Silu, prosím. I... Vyhodím to celé. No nič, tam mám dosť. To je zase super. No super, vrátil som na peniaze. No takže sa presunieme na postavu Patogamers, svet 6, Česká republika. Neroztočil som si kolečko na schvál, aby som použil do videa. No, takže tuto som asi dal... OK, ja som zabudol dať podzem uložiť. Padla mi táto superová zbraň. Ešte sa tu vylepším straty. Šťastičkom do videa, treba. Už som na dvojke. Dneska som chcel skúsiť dať kostlivca, nakúpiť si niečo a pozrieť sa na Elvirak. No, takže prvý pokus na kostru. Dali sme. Pretože to treba úplne ultra vydržať. Pozrieme. Toto. A za týždeň sa bude konať... Nie. Proste si naexpím tieto dve postavy a rozhodnem sa, aké dám do súťaže. Dám ich do súťaže, áno. Do súťaže budú mi chýbať. Obidve niekomu dám. Kto akú chce, prečo chce a musíte mi dať like, odber a koment. To ešte uvidíte. To je len väčšia obrana. Panciera, to je obrnenie. Prečo mám tak takzvané klávesnicu položenú. Ok. Tu by sme si mohli roztočiť koleso šťastia. Takže roztočíme a dúfam, že nám padnú hubičky, goldy, skúsenosti alebo táto tajná naladina. A proste tajné niečo. Určite nám padne drevo alebo kameň. Hubičky! Šadot aj túto robotu. Tondraga si ti nechcem predávať veci, takže len tie hovadinky, toto je dosť dobrá vecička. Len tu je väčšie rozptýlenie. Pozri sa na to, na vytrvalosť. 153 000 a tu je 159 000. A teraz sa pozri na silu, na damage proste. Teraz s touto zbraňou 4204 a teraz podľa mňa je to lepšie, lebo života mám dosť bohate. Ježiš. Postavil som ti opevnenie. Dúfam, že sa nehneváš. Tuto si nechám do zásoby. Patogamers. Myslím, ešte 5 minút, čo by sme tu mohli robiť. Tu sa roztočíme kolečko. Koleso šťastia. Zase drevo určite. Hubičky, skúsenosti. Dneska sa nám to darí so skúsenosťami.
Tu si roztočíme koleso šťastia. A niečo vám ukážem, na čo som... Ste nasratí. Počkajte, prepáčte, dámy a páni, ale vyhrali sme hubičky, menšie technické problémy, dúfam, že sa na mňa nehneváte a máme dosť hubičiek, tak si ideme pomíňať. Dúfam, že ďalšie hubičky. Tu mám šťastie na tejto postave, Paťos, najslabší level som tu. Hubičky, drevo, do prčíc. Ešte roztočíme 3. Gold, jos! Ešte jednu, ešte túto. Ešte jednu. Hubičky. Kameň. A poslednú hubičku. A to už aj tak nemôžeme viac, lebo túto doktor Hollywood. Či ako sa volá, doktor Hollywood. Hubičky! Jos! A tak necháme. Ups, ako sa volám? Doktor... Abuba. Takže pretočíme, máme goldy. Skúsenosti som získal, ne? Ešte by som mohol jedno na skúsenosti skúsiť. Čo vy na to? Jedno ešte dám na skúsenosti, keby mi padol. Okej, už serem na to. Patogames. LOL. Čakajte, pozriem sa sem. Super, server nedostupný. Bude tam Dutom Drak, alebo nejaký problém so serverom. Hospodu si odklikneme. 246. Tuto akú máme tu. Už málo mám túhy. Presne do videa. Dáme toto. Ešte nám zostane túha. Pôjdeme do arénky a tam si niekoho killneme. Na maga by som išiel. Skúsime. Ježiš, ale na toho dám. Čo to, a nemusím nad tým rozmýšľať. Ups, no. Čo toho som nedal. Ježiš. Maria. Aké sú tu? V nabídke. Slabý, tých by som rozkopal. No takže toto, ako som chcel. 7 minút, čo? Ja som ti ešte vylepšoval pokladnice, úroveň 2 budeš mať, toto budeš mať. A to predám. Fakt, sorry, ale predám to, to je na nič zbraň. Toto mi padla včera v hospode. Výdrž, prečo nie na silu, výdrž a šťastie. Toto som si tiež kúpil, aj ešte čo, už nič. Potrebovalo by vymeniť štít asi. Toto. Tu som si vyhodil drahokam. Na výdrž. Ešte 6 minút. Ježiš, nechcem minútu. Kapacita botu 6 slotu. Teraz mám aktuálne. Budem mať 7 slot. Jedna rada spíš jak vrana. A tu som zabudol dať môj kanál. Tom Drak. No kedy sa prídeš. Tento síce hneď rovno dal oné výdržko. Ty kokos. To som jediný tuto. Ináč, keby ste chceli, tak myslím, že som vám to oznamoval, ale Dutom Drak plánuje pneumatiku dať do súťaže, tak ak by ste chceli, tak sa zúčastnite. Jeho kanál budete v popisku mať.
Ok. Točí 10 minút, čo by sme také mohli robiť? Pretože tu som tu som skúsenosti. Ja mám málo postav, proste. Čiže by sme ešte také mohli. Tu si odkliknem hospodku. Prepáčte, ale tento kanál sa bude zameriavať hlavne na hru SF, čo ma baví. Keď vás nebaví, tak choďte sa von hrať do snehu. Už môže padnúť. Dneska to dáme, dámy a páni, dneska to dáme. Tak nebudem pozerať na skúsenosť, ale na minúty, čo je najkračšie toto. Niekedy... Čo? To som počul záchod. A ja už... Dneska by sme to mohli aj dokroprncať. Výdržko. 20. Tak to ešte silu. Do tohto vsadím. Tak ešte do inteligencie, aby som bol múdry človek. Tuto mi chýba opasok. Dneska by mohol padnúť aj kľúč a mohli by sme ho skopať na zem. Ježiš, 4 minúty, čo to je tak dlhé? Dámy a páni, asi bude strih, lebo toto 3 minúty, čo tu budem robiť. A ešte si odkliknem hospodku. Presne načasované. A ešte mám túhu. 1550. Takže asi strih, takže... Takže dámy a páni, bol menší strih a tu si odklikneme hospodku na Paťose. Toto je samozrejme najlepšie. Patogames tu si asi upravím vlásky, lebo to vyzerám jak čulpas. Žena nechcem byť. Toto, brada, ústa, obočná, uši, barba, sú vlasy. Ježiši. Tu. Keď som to mal takéto. Nie je tu to, čo som mal. Nie je tu pusa. Není, no tak asi toto moje staré, čo som mal. OK. Mám tu málo hubičiek, lebo som strašne bol nasratý, keď som nevedel do toho ducha s tou slabou zbraňou. A ešte sa mi to neskončilo. To bol taký menší strih. Rozmýšľam. Aha, tu si rovno aj môžem potom odkliknúť ho spodku. A prednedávnom mi padol toto kľúč. Neviem ho dať. 4, tento bandita. Ktorého by sme si... Počkajte. Ups. Zabudol som niečo, dámy a páni. Lepšie, nie? Nie SF. Shakes, hackers, and feed the get forum pod tak si pozrieme. Tu som si našiel taký úplne super forum, že tam má aj rozpísané, že koľko má sila inteligencia. Myslím, že to už aj vy viete. OK, tu sa mi už skončí tohle. Tu mám otvorenie lolko, globálko, neviem prečo. Štestičko do kapsičky, ty kokos. Opasok už viete, no poď. Neviem, čo toto pridá, buď 1 alebo 2. Alebo to len na 2 spraví, hotovo.
Aha, a to asi mám, no, 2 sloty. Aha. Tak aj to bolo na niečo dobré. Čo si vylepším, mám money. Je tu niečo od 5-ky. To je... Počkaj, tuto je od 5-ky. Kľúči... ideme. Kokos 500 dostanem 200. Ale čo vylepším? Čo na tom? 4 hodiny. Končí v 20... A pôjde credence. Tak nezaspím aspoň. Ty kokos, to ešte nemám. A to mám neserte. Tak ešte narýchlo si prekliknem Patogames, keď sa mi dokončila hospoda. A nedokončila, tak pôjdem... Aha, tu sa mi už to sme odklikli. Čo? Počkať, ne. 7 minút 1.45 toto. Keď ste videli kľúč, teraz som celý poplete. Ale to si děláte. A Skype. Chcem novú zbraň, lebo s touto nič nedám. Ale mám hubičky, vieme, ale... Ne, ale aj tak ja money nemám. Obrannosť 20 a... What? To by sa... Toto asi najviac doplatilo. No už nekecajte. Kokos. Strík asi, alebo toto horor. Takže dámy a páni, som tuto a to asi není to, nenašiel som to, takže čo som to chcel na postave Elvirak. Počkajte moment. Podzemko to je podlaží 4. Veterný element 52 si ty kokos, životistu... To by nešiel iný, ja radšej. No toho nie. Že by? Ten je, ten devina, to je 40-ka. Masity golem. Sila. 640, obrannosť. 207. Ty kokos, som na 91 000. A to by sme vlastne mohli dať. Kokos, nedáme ho. Padol že epic. Ale hlavne, že mám ten fórum, ďakujem fórumko. Lebo ja pozerám, však ja mám viac zonoho. A mám väčší kritik. Dobre, Elvi, Tondra, keď sa pozeráš, tak som ho skolil. Ale samozrejme to je na hovno. 10 z 10 toho nedám. OK, brnko. Na inteligenciu. Väčšie má brnko, ale... Chcem ho dám na ozdobu. Aby videli, že pán ho dal. Podzemko, ešte si pozriem to druhé podlaží kostlivec. 6000. Mohol padnúť ten kľúč, čo som hovoril. Amen, tu musí byť. 3 minúty, minúta 40. Určite toto. A prepáčte, že dýcham do mikráku, ale... Kde som Patogames, to je tady tu. A bol XP event včera aj prevčerom. Drtil som až do 0.00. Úplne, pokým nedokončil sa Epic. Go, XP event. To si ďalá stranu ešte... Ale čo, asi miniem hubičku. Nie, počkaj, musím to utratiť minútu. Skoro 600 mám. OK, to nedám. Ja som proste chcel, aby som ho dal, akože 2 podzemka som dal, ale ani jedno.
Ani jedno, ani jedno. Teda jedno. Á, co si ešte dám od spodu, alebo... Patos. 40 sekúnd. Oh. Oha. Sice je inteligencia. A vydrž. Počkaj, ja som válečník. Ježiš, ja už tu mága pozerám. Drinks? Uha. Co si děláte? Teraz nám to vypne. No super, super. Keď je update... Ne, nesiaďte. Keď nie je update.